Ale čo sme si všimli počas roku 2023, tak najväčší narast bol práve v segmente s kozmetikou, s parfumeriou, s drogeriou. Šoptec zastrešuje už viac ako 6000 e-shopov na Slovensku. Spolu s Maďarskom a Českou republikou je to už viac ako 37 tisíc e-shopov a tým sa radí medzi najväčších poskytovateľov e-shopov v Strednej Európe. Ako pomáhajú malým a stredným e-shopom a aké predikcie v e-commerce majú? Nám dneska prišla porozprávať country manažerka ShopTetu, Mária Augstová. Mária, vítajte u nás. Ďakujem, dobrý deň a som veľmi rada, že som tu s vami. My sme tiež radi, že ste prijali pozvanie do podcastu a my tak štandardne dávame pár slov, nejaké také bio, že Uh, kto ste, čo ste. A vy ste teda veľmi uh, zaujímavý človek, pretože ste pracovali pre fakt zaujímavé značky, ako je napríklad Irim alebo Dedoles, o tom sme sa aj rozprávali. Uh, boli ste v občianskom alebo ste zružení Post, Belum a mnoho ďalších. Uh, skúsenosti, skúsenosti máte s komplexnou obchodnou činnosťou, strategickým plánovaním, to nám je veľmi sympatické, nastavením operatívny, operatívy agilných procesov IHR, rozvoj a riadenie tímov a prevádzkovaním technologických spoločností a aktuálne pôsobíte, ako Ženka spomínala, v ShopTete ako country manageérka. A aby sme sa teda dozvedeli, že máte všetko, čo sa týka Slovenska vlastne na starosti. Presne <stýčam> Takže ste zodpovedná aj za, za to dobré, aj za to zlé. No ale tak ShopTet je známa značka, má veľký prehľad ako značka vlastne o tom trhu v e commerce a tým by som vlastne premostila aj na tú prvú otázku, že e-commerce zažíva také akože fakt náročné obdobia, musím povedať, lebo však bolo pred covidom, počas covidu a po covide a teraz je nejaký post po. A tie čísla sú teda veľmi rôzne, závisia aj od toho, v akých kategóriách a tak ďalej. Ako to vy hodnotíte? Aké tie čísla vlastne sú? Taký, taký nejaký úvod do tejto témy, že kde sa ten e-commerce na Slovensku nachádza aktuálne? A veľmi dobre ste tu uviedli, že to obdobie alebo obdobia boli veľmi turbulentné, ja mám ale takú dobrú sta správu, že ten e-commerce stav je teraz stabilizovaný. Vyvíja sa to dobrým smerom. Prvé dáta za kvartál 1, uh, čiže január, február, marec, ukazujú, že už sme naspäť v rastových číslach. 2024. Áno, čo je výborné. Ne. Tým nehovoríme iba za Shoptet, pretože nechcem sa chváliť, ale Shoptetu a našim zákazníkom sa so stále darilo aj v roku 2023, aj 2022 tých ako keby náročnejších časoch, ale celkovo e-commerce uh, je teraz v stabilizovanom stave. Uh, rok 23, hlavne 22, bol taký dosť náročný pre ten trh, pretože boli veľmi výrazné poklesy, ale ja to vysvetľujem tým, že uh, my sme si prešli takými veľmi výraznými obdobiami, aj pozitívnymi, aj negatívnymi. Uh, ako bolo to nešťastné obdobie s pandémiou, mm -hmm. nastal obrovský boost v e-commerce. Ja som tomu hovorila tzv. e-commerce bublina, ako bola dotkom bublina. Zrazu všetci chceli robiť e-commerce, pretože si všetci mysleli, že my sa už nevrátime do retailu, my už nebudeme chodiť nakupovať fyzicky, všetko bude online. Ale to však nebola pravda. Takže to spôsobilo, že vlastne po otvorení obchodov, keď sme sa potom znova fyzicky vrátili do reálneho sveta, tým pádom veľmi veľa obchodov zaniklo práve z tohto dôvodu, že už nebol dopyt práve po ich online službách a ľudia sa chceli vrácať znova do toho fyzického priestoru nakupovať. Potom prišla ďalšia rana, čo bola vojna, následne veľmi uh, neideálna ekonomická situácia, takže tým pádom to naozaj vyzeralo tak. Aj sa hovorilo, že ten e-commerce nemá veľmi veľkú budúcnosť, že, že tie čísla sú veľmi čierne, ale ja som to takto nebrala. Uh, ten COVID a, a pandémia spôsobila vlastne veľmi výraznú odchýlku smerom hore, mm -hmm. čiže vlastne tá krivka rastu bola zrazu veľmi výrazná a momentálne išla do rokmi ako keby mierne nižšie, že vlastne niektoré obchody zanikali, respektíve obraty klesali. Mm -hmm. Ale to nie je spôsobené tým, že e-commerce nemá budúcnosť. Práve naopak, e-commerce má obrovskú budúcnosť, len to bola veľmi výrazná, až priam šialená uh, rastová krivka, ale znova sa vraceme do normálu. A číslo z roku 2023 za komplexný e-commerce, nie iba za ShopTed, ukazujú, že sme sa vrátili do predpandemických čísel. Uh -huh. Takže v podstate momentálne ideme znova, ako keby tým rastom len tam bola takáto výchylka, ktorú som spomínal. Čiže akože, keď to tak čítam, uh, ako keby skôr možno majiteľ alebo čo on toho e ja si vlastne len musím upratať hlavu, hej. Že to, čo sa mi stalo počas toho covidu, je teda neštandard, to je teda nejaká odchylka, ktorá ale tu nie je udržateľná Presne. a potrebujem sa vrátiť, upratať si hlavu a mať jasnejšie a zretelnejšie očakávania. Uh, ja by som aj celú tú takú šialnú výchylku, ktorá bola počas toho covidu, nebral až tak negatívne, pretože vďaka tomu, že bol naozaj ten obrovský boost e-komersu, Uh, tak to znamenalo, že bol aj obrovský rozvoj, je, to, tomu hovorím, infraštruktúry. A vzniklo strašne veľa nových spoločností, ako napríklad dopravných spoločnosti alebo napríklad rôzne nové služby, akým spôsobom si viete uh, vyspravovať svoj e-shop. Takže ono to malo veľmi, veľmi veľa príjemných vecí zo sebou, ktoré nesli, ale potom samozrejme všetci sme zrazu upadli do takej e-commerceovej depresie, ale ja som to nikdy nevedela negatívne. Mňa by zaujímalo, že kto ťaha ten trh e-commerce, že či sú to tí veľkí hráči, ktorí sú naozaj silní, alebo je to skôr to veľké množstvo tých malých a stredných e-shopov. Lebo napríklad v ekonomike sa hovorí, že väčšinu ekonomiky ťahajú malí strední a tí veľkí však sú dôležití, ale nie je to to gro. Tak či je to pravda aj v e-commerce, alebo je tam, tam ten trend opačný? Ja sa mi súhlasím. a tu by som povedala, že tí veľkí hráči to ťahajú napríklad v tom, akým spôsobom si budujú svoj brand, v tom napríklad môžu s príkladom, alebo aké služby vedia už samozrejme tým, že na to majú tie obraty, na to majú tie zisky, že vedia ukázať, akým spôsobom sa vie tá e-commerce technológia vyvíjať. Ale ten trh, a to poviem určite za ShopTet, ťahajú najmä tí menší a strední. My totiž to v ShopTete zastrešujeme práve tento segment. Uh -huh. A vidíme, že práve tým ľuďom sa totiž to veľmi oni musia byť takí vynaliezaví asi, že? Alebo v čom, je, v čom to tkvie? Že ja to vnímam tak, ako keže v spoločnosti to je taká tá stredná vrstva, hej? Taká dynamická proste, ktorá pracuje, nie je lenivá. Uh, musí ešte pracovať, lebo ešte sa nedostala tam, že by len tak existovala? Čiže je to tým, alebo som úplne mimo? Áno, sú veľmi vynaliezaví a sú veľmi šikovní. Uh, my robíme v Šoptete veľmi veľa výskumov a veľmi veľa robíme s dátami. Teraz rozprávame, rozprávame s našimi zákazníkmi a je také celkom zaujímavé, že nám napríklad z minulého roka vyšlo, že väčšina našich zákazníkov, je to viac ako polovica, majú ešte stále svoj full-time job iny. A popri tom ešte robia full-time e-commerce. Okay. Dokonca viac ako polovica, tak je to vlastne tým iba o jednom človeku. Je to iba jeden e-shopár alebo jedna e-shopárka. A potom, uh, ak už je to väčší tím, tak je to 2 až 5 ľudí maximálne. Takže to sú naozaj veľmi vynaliezaví, šikovní ľudia, ktorí chcú naozaj makať. Uh -huh. Takže majú svoj jeden job a popri tom si uh, chcú splniť svoj e-commerceový sen. Takže je to naozaj je veľmi zaujímavé. Uh, ich najväčšia výhoda uh, e-shopárov, ktorú som si uh, ja všimla alebo zaznamenala, ale robili sme si potom ešte výskumy napríklad zo, spoločn zo spoločnosti, čo môžem spomenúť, ui sú U42 KPMG tak by sme sa vlastne pýtali tých zákazníkov, že čo stojí za tým, že boli úspešní aj počas tých náročných období, keď vlastne trh klesal. A ich najčastejšia odpoveď bola celkom zaujímavá. Bola to kvalita. A to bola kvalita služieb, kvalita produktu. To znamená, že keď je to napríklad, že my tomu hovoríme one, one man alebo one woman show. Tí ľudia dokonale poznajú svoj e-shop, dokonale poznajú svoj produkt. Oni vedia svojim zákazníkom, ktorí nakupujú od nich, oposkytnúť naozaj špičkový zákaznícky servis. Tým, že to robia oni sami, že im na tom naozaj veľmi záleží, že za tým svojím e-shopom vidia v budúcnosti nejakú slobodu, že tu budú robiť, tak chcú naozaj oposkytovať veľmi, veľmi kvalitné služby. Tí mali sa naozaj starajú o toho zákazníka a vnímame to, že čoraz väčší dopyt po aby tie zákaznícke služby boli čoraz kvalitnejšie a viac ľudské práve v tejto veľmi digitalizovanej dobe. A Mária, máte prehľad v tom, že čo títo mali a strední vlastne na tých e-shopoch predávajú, že aké sú to v podstate oblasti, lebo mi by to fakt veľmi zaujímalo, či čo to je. Že čo všetko teda títo ľudia popri práci ešte dokážu ako keby ekonomicky zvalaďovať, ale vôbec ako... Je to zaujímavé, neviem, ja by som to tak ešte možno no. doplnila, že čo je taká že najpikantnejšia vec, že no, alebo najzaujímavejšia, hej. A potom, že čo je možno ten segment alebo segmenty, ktoré sú najsilnejšie. Tak. Uh, ja to poviem tak jednoducho, predávajú všetko. Takže naozaj všetko tam nájdete, cez uh, nejaké veci pre napríklad joginky, rôzne proste karty a proste kryštály, ale samozrejme máte potom klasické veci ako oblečenie, ale na e-shopoch sa predávajú napríklad veci aj ako okná alebo napríklad nejaké proste stavebné veci do domu, takže úplne kompletne všetko. Ale kde sme zaznamenali uh, taký výrazný boom, ak teda môžem povedať nejakú takú pikantnú vec, hlavne počas pandémie, tak to boli erotické pomôcky. Aj som to typovala Anok. inak. <laughs> Správne. <laughs> ale čo sme uh, si všimli počas roku 2023, uh, tak najväčší narast bol práve v segmente s kozmetikou, s parfumeriou, s drogériou. Hneď za tým boli potreby pre deti, uh, všetko od oblečenia, hračiek, nejakých hygienických vecí. Uh, potom to bolo automoto, čiže nejaké doplnky do auta. Ale kde sme zaznamenali pokles, ale ako iba mierny tak to bol segment elektroniky, mm. A, takže taký ten drahší tovar. Mm. A na základe tohto sme si potom aj všimli, že všetko bolo rastové, nám stále pribúdali aj e-shopy, nám stále pribúdali zákazníci, boli aj väčšie frekvencie nákupov, ale čo mierne kleslo, tak to bola priemerná hodnota objednávky. Mm. A to sme si vydedukovali, že to bolo spôsobené práve tým, že ľudia nakupovali, ako keby ten lacnejší tovar, tak to nazvem, nemyslím to vzlom, že skôr také veci do domácnosti bežné ako práci prášky napríklad a menej nakupovali veci ako nejaké mm, televízory, práčky a tak ďalej, čo sa týka elektroniky, čo je teda naozaj ako keby tá vyššia položka. A je to myslíte, prepáč, že celkovo klesol dopyt na trhu, alebo ekonomická situácia, alebo čo je dôvod? A z našich dát nám vyšlo, že práve toto je ten dôvod, že to bola tá ekonomická situácia. A zákazníci e-shopov si začali byť viacej konzervatívnejší v tom, akým spôsobom minajú svoje peniaze. Uh, aj tým, že sa zvýšila tá frekvencia nákupov, ale znížila sa ako keby tá priemerná hodnota objednávky, tak sme si všimli, že tí zákazníci začali uvažovať viac dopredu, že akým spôsobom minajú svoje o peniaze, čiže začali si ako keby robiť svoj taký interný domáci cash tak by som to povedala. Je na šoptete platforme viacej žien alebo mužov, lebo keď ste spomenali tie prvé kategórie, tak mi to tak pripadalo, aha, to sú tie úževnaté ženy, ktoré teraz akože kozmetika, hráčky, oblečenia a tak ďalej, lebo to asi nebudú mužské e-shopy, alebo možno si to, je to len nejaká moja, nejaký vzoret. Tak ako to je? Je to tak pol na pol. Je to pol pol, na, pol, na pol tak áno. jak spoločnosť. Hej, ta, že je to ta. tak. Mhm. Akým výzvam čelia aktuálne malé stredné e-shopy? Je toho viacej. Uh, my tam vidíme ako keby také rôzne veci, ktoré tí e-shopári uh, ukazujú, respektíve sa nás s nimi ozývajú, že toto je momentálne pre nich výzma. To samozrejme, išopári, išopárky uviedli ako výzvu do roku 2023 marketing. A pre mňa to bola aj taká, že potešujú sa správa, lebo v roku 2022-2021 uvádzali ako najväčšiu výzvu práve socioekonomickú situáciu. Takže už vidno, že už sa toho až tak neboja, mm -hmm. ale skôr uvažujú nad tým, akým spôsobom sa budú odlišovať od konkurencie a konkurenciu vlastne uvedli na číslo 2, že je to ako keby pre nich nejaká taká najväčšia výzva hneď po tom marketingu. A za tým samozrejme bola tá socioekonomická situácia a taktiež možno aj nejaká nepredvídateľná situácia, či proste spoločenská v politike alebo po prípade aj celosvetová. Takže to je skôr taký balík, ale sústredia sa teraz viac na ten samotný marketing a na to, ako sa odlišiť od konkurencie. Tým, že ten trh je stabilizovaný a je ja, ja to poviem tak, že uh, prežili tí najšikovnejší, tak tí ľudia začínajú cítiť, že áno a teraz proste bude ten čas nejakým spôsobom sa odlíšiť a nejakým spôsobom ukázať, že, že v čom som ja iný o tej mojej konkurencie. Takže toto je to, čo momentálne práve najdôležitejšie. Ja mám jednu otázku, keď môžem k ziskovosti že ako vnímate, alebo možno či máte dáta, či sú e-shopy hlavne malé a stredné ziskové, lebo my čo máme dáta z minulosti, veľa raz dávno sme si robili aj taký prieskum, tak tá ziskovosť bola veľmi zlá, že veľa tých e-shopárov akože pozera na obrad, rastú, chvália sa ako akože obrad ide hore, ale tie náklady, to všetko s tým spojené, veľmi vlastne ponižuje zisk a častokrát ten zisk je na úrovni 0. Neviem, či dokonca tam sme nemali nejaký údaj, že polpercentná ziskovosť v e-commerce, tak že ako to je so ziskovosťou aktuálne? Tieto dáta nemáme, to už sú predsa len dáta, ku ktorým sa od zákazníkov nevieme úplne dostať, ale inak je to veľmi dobrý point. My napríklad, čo aj robíme, je, že plánujeme do budúcna robiť aj také vzdelávanie pre našich zákazníkov, máme aj rôznych veľa agentúr, s ktorými spolupracujeme, ktoré chcú práve učiť našich e-shopárov, ako napríklad chápať nejakú základnú ekonomiku, aby bola vlastne firma udržateľná a zdravá lebo veľmi veľa e-shopov sa pozerá hlavne po tých obratoch, ale neuvažuje na tou ziskovosťou. Toto vidím ako veľký problém. A tým, že som predtým bola na strane viacerých e-shopov, tak tam som práve videla, že toto je vec, ktorá niekedy ako keby chýba, čo vlastne nadvezuje ako keby na taký ďalší veľký challenge alebo výzvu, ktorú my vnímame v rámci slovenského e-commerce a to je ako keby nedostatok nejakých informácií alebo vzdelávania, čo sa týka práve podnikateľského prostredia že veľmi málo ľudí chodí napríklad z vysokých škôl vzdelaných práve v tomto odbore, že akým spôsobom by sa mala tá firma viesť, ako sa pozerať na čísla a špeciálne v e-commerce ľudia veľakrát zabudajú, že bankové poplatky sú taktiež isté no, percento, ktoré vie zobrať niečo z celkovej ceny, takže veľmi dobrý point, ale tieto konkrétne dáta nemáme. Tie ja ešte nadviažem na tú odpoveď predtým, že ste spomenuli, že vydržali len tí najlepší. Uh, vieme číselne povedať, že vlastne koľko e-shopov zaniklo na ShopTete konkrétne, keď sa bavíme len o, o zákazníko zo ShopTetu, tak znova nechcem, aby to znelo ako nejaká chvála, ale naozaj my sme nezacítili, my sme, my sme teda necítili uh, výrazný pokles vôbec, vôbec nepráve, že my si udržiavame proste stabilné no percento, čo sa týka nejakého odlivu, čiže nám tí zákazníci stále pribúdajú a veľké odlivy neboli. Uh, ani počas roka 2022, ani počas roka 2023. A čím to vysvetľujete, že nie sú odliví? Uh, ja si to vysvetľujem tým, čo som spomínala, že tí naši zákazníci sú naozaj maličkí. Je to buď one man, alebo one man show, alebo naozaj menší tým. Takže keď príde nejaká nestabilná socioekonomická situácia, práve aj to napríklad, že nemusia mať tej platy, vedia sa strašne rýchlo tomu prispôsobiť. Veľké firmy, ktoré už majú nainvestované do svojich vlastných skladov, po prípade majú na sklade veľa na produktov alebo majú na investované veľa do reklám, tak pre nich je to náročnejšie v tejto situácii nejakým spôsobom si udržať nejaký stabilný rast alebo byť na nejakej rovnej krivke. Malí e-shopári, tí sa vedia veľmi rýchlo tomu proste prispôsobiť, vedia napríklad možno na chvíľku zastaviť svoju e commerce činnosť, ale majú popri tom svoj vlastný full-time job, čiže oni v týchto situáciách sú, sú veľmi rýchli v tom, ako dokážu reagovať na trh. Mhm. Čiže pre pre tieto typy zákazníkov je vlastne ShopTap úplne ideálne riešenie. Ale ale. A keď príde do momentu, že ten e-shop narastie a ShopTap mu už nestačí, ste to vy k tomuto oznámi, alebo sú to väčšinou oni, tí sami e, vaši zákazníci si povedia, no ale už potrebujem niečo iné, alebo ako to funguje v praxi? Tí zákazníci na to prídu sami, že ten model, respektíve o tri, v ktorom fungujú, im nevyhovuje, ale už myslíme aj na toto, pretože aj cieľom tu nie mať stále iba malých stredných zákazníkov. Samozrejme, že oni sú naša hlavná priorita, ale my chceme, aby tí zákazníci rástli. Je to úplne prirodzené. My totiž to by sme boli veľmi radí, keby sme vybudovali veľké e-commerce značky. Aj z toho dôvodu sme začali robiť ShopTete aj taký vedľajší produkt, ktorý sa volá ShopTete Premium, ktorý už je naozaj pre tie veľké značky, ktoré si už chcú ten e-shop prispôsobiť svojim potrebám, chcú mať možno nejakú svoju vlastnú vizuálnu identitu, chcú tam mať možno napojené nejaké svoje vlastné veci. Takže už myslíme aj na toto a práve z toho dôvodu už robíme šopet premium, lebo aj vidíme, že tí naši zákazníci z tých malých stredných už naozaj vyspeli na tie veľké e-shopy, takže na to sme už taktiež pripravení. A čo odporúčate takým malým a stredným firmám a e-shopom ako stratégiu, aby si podržali ten rast a aby vedeli napredovať a ešte teda ako keby zväčšovať sa? Čo je také základné odporúčanie? Samozrejme, že je to ten marketing, ako sa na to všetci sústredia, ale pre mňa z toho vyplieva vždy tá jedna hlavná základná vec. A to vidíme aj z rôznych prieskumov od zákazníkov tých e-shopov, čo si žiadajú. A to je znova, čo spomeniem, tá kvalita. Kvalita produktu a kvalita služieb. Mhm. Marketing je jedna vec. Samozrejme, že človek sa musí, ako ten majiteľ toho e-shopu alebo majiteľka e-shopu, nejakým spôsobom odlišovať od ostatných, mať nejaký svoj vlastný brand, mať naozaj nejakým spôsobom veľmi dobrú stratégiu, ktorú musí aj komunikovať nejaké vízie, nejaké hodnoty. Ale naozaj strašne dôležitá je tá kvalita produktu. Ľudia sú na to čoraz viacej citlivejší, aj keď áno, máme tu momentálne... Uh, trend nejakých marketplaceov v Číny, ktoré nám teda neposielajú práve nejakú kvalitu. Hej. Ale nie je to dlhodobo udržateľné a naozaj vidíme aj trend pri mladých ľuďoch, že im veľmi záleží na tom, aby to bolo kvalitné, udržateľné, aby to bolo vyrobené ekologicky, takže naozaj kvalitný produkt. A taktiež vidíme rastúci trend na Slovensku, že ľudia chcú nakupovať v slovenských e-shopoch, takže určite, ak je no, niečo tak vyrobené je na pekne. Slovensku, takže to určite odporúčame, že dbať na tú kvalitu, ale veľmi dôležitá vec. A na úplne rovnakej úrovni je kvalita služieb. Uh -huh. Čiže to, čo zákazníkovi slúbim, to by som mal dodržať, takže ak napíšem na webe, že doručím to do dvoch dní, tak by to malo byť do dvoch dní určite. A byť stále zákaznícky. Takže ak zákazník rieč, rieši nejakú stiažnosť alebo by chcel niečo reklamovať, a vždycky samozrejme, ak to nie je niečo, niečo veľmi absurdné, akože, úplne, že absurdné, tak to samozrejme splní. Takže naozaj si budovať ten vzťah s tým zákazníkom, to je strašne dôležité, čo niekedy ako keby chýba pri tých e-shopoch. Uh -huh, uh -huh. Dobre, uh, teraz sme hovorili o tej ako kvázi, že stratégia, obchodná, marketingová a tak ďalej, že s tým pomáhate. Má ShopTed aj vo svojom riešení nejaké akože také vychytávky, technikálie alebo niečo, čím pomáhate tým uh, biznisom rásť alebo aj možno novému uh, biznisu, ktorý chce ísť cez, cez ShopTed, do toho e-commerce chce vstúpiť. Čo, čo, čo by ste tak vypichli? Hej? Že, v čom ste dobrí? Ako išť, uh, ShopTed je asi najväčšie ideálne riešenie všeobecne pre niekoho, kto chce vstúpiť do e -šupu a chce to iba otestovať, lebo ten človek tým pádom nemusí si vôbec platiť žiadnych IT-čkárov, de developerov, všetko má vlastne ako keby hotové riešenie. A samozrejme, nie je to úplne najjednoduchšie celé vystávať a rozumieť tomu, takže čo my sme začali robiť na Slovensku a nie tak veľmi dávno, tak je tzv. akcelerátor, kde for free dávame našim zákazníkom online hodiny, kde vlastne s týmto učíme robiť a poprítom ich ešte učíme robiť aj nejaký základný marketing, aby začali si stávať svoj e-shop na reálne dobre uh, postavených základoch, lebo to je niekedy veľmi dôležité, ten základ mať naozaj proste vybudovaný veľmi dobre. Uh, máme samozrejme na šoptete veľké množstvo doplnkov, uh, skladové, logistické, ale aj marketingové doplnky, ktoré vedia tým zákazníkom o pomoc, ako napríklad nejaký e-mailing alebo nejaké uh, iné marketingové túly. A, a teraz sme v Čechách launchli jednu vec, ktorá ešte není na Slovensku, ale za chvíľku bude to, vlastne, že ShopTet kampane. A to bude vlastne uľahčenie, obrovské uľahčenie práce pre stredných a malých e-shopárov, ktorí nevedia napríklad robiť s Google, akým spôsobom proste robiť ten performance marketing. Takže my im v tomto jednoducho pomôžeme z administrácie, takže ten človek nemusí klikať vôbec nič, nebude si musieť, proste, uh, nebude si musieť učiť nejakým spôsobom, ako s tým robiť. Takže my to vlastne spravíme za nich a rovnako potom budeme budovať potom nejaké ďalšie túly na toto. Takú našou dlhodobou víziou v ShopTete je, aby ten človek, ktorý chce mať e-shop, prišiel k nám na pár klikov, mal vystavané kompletne všetko. Mm -hmm. Takže to je taká naša dlhodobá vízia. A čo potrebuje ten človek vedieť dopredu? Iba to, že produkt, že chcem to robiť zo srdca? To by bolo pekné. <laughs> čo ani to? <laughs> to by bolo pekné, keby len toto stačilo, by to čo bolo ja úspešné. ja sa len nadiktujem obrad, hej? Že proste, tak hm, tento. To by bolo pekné, samozrejme, bol by to úplne uh, ideálny utopistický hey. svet, ale tak to nefunguje predtým, tým, ako sa človek vôbec opustí do nejakého svojho vlastného e-shopu, tak by sa mal najskôr pozrieť na to, že či to už náhodou niekto, nie niekto to robí, ak to možno robí už naozaj tak kvalitne. Takže spraviť si nejaký research konkurencie, to si všímame, že veľa krát tam není, takže určite spraviť tento research, spraviť si naozaj dobrú stratégiu a uvažovať na to, ako budem ekonomicky, ako sme sa rozprávali viesť tú firmu. Mm. Uh, napríklad pri marketingu vidíme, že veľakrát sa stáva, že tí ľudia nejakým spôsobom nediverzifikujú tie svoje financie, ktoré dávajú do marketingu, že dajú to naozaj len čisto na performance. Alebo sa rozhodnú, že všetko hodia iba do jedného influencera, ktorý ani ako keby nesúvisí s tou, s tou ktorú oni chcú predávať cez e-shop, takže mať naozaj pripravený dobrý a jasný plán. A je niečo, čo viete odporúčiť, ja som to univerzálna rada, aj keď my to nemáme aj, radi, že univerzálne rady, ale že keď chce rozbehnúť ten marketing a vôbec svoj e-shop, čo sú, ja neviem, tri základné veci, ktoré musí nastaviť, aby mu to fungovalo, aby vôbec vedel ten e shopper sa pohnúť ďalej? Univerzálna rada. Ja taktiež nie som fanúšikom, že univerzálna rada, ale um, my sa o tom veľa rozprávame aj z kolegom z marketingu, že čo také univerzálne by sme im odporúčali. A my teda hovoríme, mať vybudované, uh, samozrejme brand si človek nevybuduje hneď zo začiatku, nie je to práve lacná záležitosť, ale mať jasnú hodnotu vízie, čo je vlastne ako keby to, čo ma odlišuje od nejakej konkurencie, že OK, bude mať ten istý produkt, ale možno je vyrobený z niečo iného, možno je vyrobený teda na Slovensku, je vyrobený ekologicky, takže urci že čím som odlišný, čím som vynimočný, to je jedna základná vec. Ako som povedal, spraviť si reálne nejaký ekonomický plán, úplne základný, nemusí to byť nič úplne dopodrobné, ale mať tam napríklad zarátanú, možno aj to svoju mzdu do budúcna, to je jedna z takých základných vecí. A pozrieť sa na to, akým spôsobom si viem uľahčiť prácu a byť efektívny, napríklad, my teraz odporúčame robiť veľa napríklad s umelou inteligenciou. Ja viem, že to je buzzword, pardon za to, že to musím spomínať AI. Ale ak je to teda, že one man alebo one man show, ako si uľahčím tú prácu? Nevie, či GPT za mňa napísať napríklad nejaký článok, uh, robiť veľa kontentu, robiť veci, ktoré sú zadarmo, snažiť sa chodiť napríklad na veľtrhy, snažiť sa stretávať s ľuďmi a hovoriť o tom svojom e-shope. Čiže ono to chce veľkú investíciu, takú uh, nefinančnú, aj keď samozrejme času, peniaze, samozrejme, ako sa hovorí, ale investovať do toho svoj čas a uvažovať nad tým, akým spôsobom uh, viem nejaké veci spraviť zdarma. Čiže uh, spoznávať sa s ľuďmi, chodiť na networky, ako som podala, veľtrhy, ukazovať tú svoju značku, ale hlavne zistiť, že čím je distinktívna, čím je iná. Mm -hmm. Takže toto sú také veci, ktorým odporúčame. Ale samozrejme, ako som spomínala, my máme aj v ShopTete náš partnerský program, kde máme aj marketingové agentúry. Naozaj od agentúr, ktoré riešia len čisto proste napríklad PPC, a ktoré riešia brand, ktoré napríklad riešia komplexné stratégie pri e-commerce, takže my potom odporúčame, ak máte záujem, tak sa určite skontaktujte aj s týmito agentúrami alebo s firmami, ktoré toto riešia, lebo ak ste v tom úplne stratení, je niekedy veľmi dobré mať nejakého mentora, ktorý vie týmto firmám oporadiť, na, na čo sa konkrétne zamerať, čo by mala byť tá priorita, čo by tá priorita práve by nemala, lebo niekedy tie priority môžu byť opačné. Akých chýb sa väčšinou, tak vymenovali sme to už veľa, ale že čo je taká najčastejšia vec, ktorú nemajú pripravenú, ako keby tie e-shopy, alebo nerobia, alebo si neuvedomujú a sa to tak akože pravidelne opakuje a vždy to musíte riešiť. Že čo, čo, tak najčastejšie podceňujeme alebo podceňujú? Mm, tu by som povedala, ale to platí asi nieba pre e-commerce, to je práve to plánovanie. Plánovanie. Je to stále to, hej? Je to to. Znamená, stále... Je to o tom excelí, hej, že potrebujem mať veci spočítané, aby mi fungovali. Uh -huh. Neložno, že sa zaujímajú tie marketplaces, lebo sme ich tu okrajovo spomenuli a no, je to taká hrozba. Majú sa toho naozaj tie e-shopy báť? A prípadne, ako účinne proti tomu bojovať? O, toto je veľmi zaujímavá téma, o, aj taká celkom zapeklitá, pretože my, Stredná Európa, respektíve Slovensko a Čechy špeciálne, o, my sme v tomto úplne odlišní ako ostatné krajiny. U nás to tu ešte veľmi nefunguje. Kým v Nemecku je Amazon, na okolí už je temu, tak u nás až taký veľký dopyt potom nie je. Ale áno, je to hrozba, na ktorú by sme mali myslieť a nie iba z hľadiska toho, že tu bude ohrozovať e-shopy, e tam je naozaj veľmi veľa tých no no premení, s ktorými by sme mali rátať. Uh, ja hovorím, je veľmi dôležité si chrániť svoje duševné vlastníctvo, čiže ak človek robí naozaj niečo veľmi špeciálne, uh, mal by na to myslieť, mal by mať nejakú ochranú známku. Uh, to je jedna z tých vecí. Ale. Uh, ako hovoríme, z tých výskumov vyplýva, že Slováci majú naozaj záujem nakupovať slovenské veci od slovenských výrobcov. Mm -hmm. uh, respektíve, nemusí to byť vyrobené konkrétne na Slovensku, ale chcú podporovať to slovenské podnikateľské prostredie. Takže to je podľa mňa veľmi dôležité. A ako som spomínala, aj tá kvalita. Myslím, že všetci sme už čítali aj tie hororové články alebo rôzne príbehy, čo všetko dokáže prísť z Číny, tam sú nejaké chemikálie, niečo. Takže stále dbať na tú kvalitu a hovoriť o tom viacej, že kvôli čomu je dôležité nakupovať práve od našich kvalifikovaných slovenských výrobcov a nie z týchto marketplaceov. Ale zase marketplace samotné, nemusíme sa baviť iba o tých čínskych, by som nebrala ako nejaké veľké negatívum. Napríklad môže sa stať, že slovenská firma, slovenský e-shop je už tak vyrastená, že by chcela ísť napríklad niekde do zahraničia, chcela by expandovať. Práve marketplace môže byť ako keby jedna z tých vecí, kde sa tam môže človek dostať a otestovať si ten trh. Takže by som to nebrala ako nejaké úplne negatívum, skôr iba niektoré z tých marketplaceov, ktoré sme spomínali. Uh, takže ísť určite tam, ale nebrať mar marketplace ako hlavný zdroj svojho príjmu, skôr ako ten taký proste bočný revenue stream, pardon za anglický výraz, kde viem taktiež načerpať nejaké financie. Takže uh, nemusí to byť stále hrozba, môže to byť práve jedna z tých vecí, ktorá mi vie niečo do tej firmy proste priniesť finančne, ale naozaj budovať si ten svoj brand, nie iba e-shopovo, alebo napríklad možno do budúcna otvoriť aj svoj vlastný retail. Ja stále hovorím, že aj budúcnosťou e-shopárov a e-shopárok a všeobecne e-commerce je tzv. Že omni, ja. no. že budeme všade. Tí ľudia majú záujem si tovar odskúšať, čiže i si ho proste chytiť, vyskúšať ako napríklad okuliare online, byť na sociálnych sieťach, taktiež robiť to proste aj cez tzv. social e-commerce a rovnako nebáca aj tých marketplaceov, ale byť tam len samozrejme v nejakej obmedzenej, obmedzenom no, mier množstve. Aké sú možno nejaké špecifika ešte slovenského, prípadne českého trhu? Uspomenuli ste, že tie marketplace tu nie sú veľmi rozšírené a vieme, že treba v Čechách je e-commerce veľmi rozšírený, u nás veľmi tiež sa to ako keby uh, rozmáha. V čom sú možno naše trhy, alebo náš slovenský trh iný ako zahraničie? Mm. Ako ste spomenuli, Česko už je naozaj veľmi saturovaný trh. On je v podstate, myslím, že v rámci Európy takzvaný, že kráľ by som povedal, tam je naozaj, že na počet obyvateľov najviac e-shopov, takže dokonca aj rozdiel medzi Slovenskom a Čechami. A v Čechách napríklad práve tým, že ten trh je už taký saturovaný, tak tam napríklad tých zákazníci sledujú viac tú cenu, pretože si vidia lepšie vybrať, môžu si porovnať proste 5 e-shopov s rovnakým produktom, takže tam to majú také trošku náročnejšie na Slovensku, čím sme špeciálni, a poviem najskôr takú tú dobrú vec, je, že naozaj nám záleží na tej kvalite veľakrát. Slovensku nie je až taký online adaptovaný trh na nakupovanie online. A je to práve z toho, že sme takí trošku viacej konzervatívni a bojíme sa. Bojíme sa napríklad nejakých skémov, že napríklad tu, kde práve teraz vložím svoje platobné údaje, že čak tam napríklad prídem o tie financie. Takže stále sme v tomto ešte neúplne adaptovaní. Nedôverujeme ešte úplne tomu internetu, kde, kde môžeme nakupovať, ale zase tá uh, rastová krivka tohto je zase strašne rýchla, takže naozaj rok a dva budeme, myslím, že asi na rovnakej úrovni ako v Čechách, naozaj na Slovensku to veľmi výrazne rastie. Mm -hmm. Aj v rámci akcelerátorami my učíme naše e-shopy, čo všetko by mali mať uvedené na svojom webe, uh, aby vyzerali dôveryhodne, teda samozrejme nielen vyzerali, lebo sú dôveryhodné, ale aby naozaj ten e-shop vyzeral, že není to nejaký ském alebo niečo ale aby ten človek videl, že áno, toto je proste kvalitný e-shop. Že... A čo tam teda musí mať, alebo čo ShopTed ponúka na to, aby som ja vyzerala ako kvalitný e-shop alebo respektíve dôveryhodný e-shop. Sú tam nejaké konkrétne veci? Sú to napríklad aj také maličkosti ako obchodné podmienky. Napríklad toto je vec, ktorú taktiež uh, v ShopTete my uh, robíme pre našich zákazníkov, takže oni s ním musia platiť nejakých právnikov, my im to všetko dodáme. Napríklad uh, od 1. 7. bude teraz novela uh, o, uh, o spotrebiteľovi, tak to im budeme ro uh, dávať rovnako, že od maličkosti, ako sú kvalitné vobky, to je úplne že maličkosť, až napríklad po nejaké proste päť, že a, máme tam napísané vlastne naše proste kontaktné údaje, je to proste v petičke. Sú to naozaj maličkosti, ale musí to vyzerať dôveryhodne. Alebo a, uvedieme tam napríklad viac napríklad platobných brán alebo nejakú kvalitnú platobnú bránu, ktoré viem, že môžem dôverovať. Vyrobíme v ShopTete aj platobnú bránu, ktorá je naozaj veľmi dobre zabezpečná, je secure to že ShopTet Pay, takže keď tam napríklad uvedieme iba nejakú zvláštnu platovnú bránu, tak ten človek sa potom bojí viacej. Takže naozaj proste ísť ako keby aj po tej kvalite v rámci tej výstavby toho samotného e-shopu určite. Ja by som možno takú predfinálnu otázku dala o budúcnosti. No. Kde vidíte budúcnosť slovenského e commerce ale hlavne kde vidíte budúcnosť tých malých a stredných e-shopov v rámci tej e-commerce budúcnosti? Uh. Ja to vidím tak, že niektorí z tých malých, stredných e-shopov narastú na veľmi veľké, úspešné e-shopy. Nemusíme sa baviť o nejakých unikórnoch, nebudú to nejaké nové nové, nové Facebooky alebo niečo. Ale budú to na, naozaj väčšie firmy, ktoré budú, budú aj expandovať do zahraničia alebo budú po prípade otvárať svoje vlastné e, obchody, čiže budú proste aj vo fyzickom priestore ale vidím budúcnosť tým, že tie malé stredné e-shopy možno aj ostanú v tej danej veľkosti, že budú proste stále stredné, nebudú napríklad expandovať niekam do zahraničia, ale budú mať nejaký udržateľný biznis model. Uh -huh. Takže to je podľa mňa veľmi dôležité spomenúť, ale ja vidím, že na Slovensku bude rásť viacej lokálnych značiek, ktoré budú pravdepodobne možno vytlačať nejaké zahraničné značky, ktoré u nás na Slovensku momentálne pôsobia, respektíve to je taký môj utopistický sen, aby sme to tu mali viac také naše. naše. A Takže ja to vidím asi takto a bude to určite raz. Ako som povedala, aj tá adaptácia tých internetových používateľov a nakupujúcich bude rásť, rovnako aj tie e-shopy. Takže si myslím, že budeme aj za chvíľku na rovnakej úrovni, ako sú v Čechách, čo týka tej saturácie trhu, čo má taktiež aj svoje nevýhody, ako som spomínala, práve s tým pricingom a s cenotvorbou. Ale ja to vidím ako veľmi pozitívne. Podľa mňa e-commerce to nie je, budúcnosť. Je to jednoducho proste prítomnosť, ktorej už žijeme. A nevyhneme sa tomu. Niekde sa hovorí, že vlastne nakupy online fyzicky budú 60 na 40, že vlastne 60 bude online, 40 bude vo, vo fyzickom na priestore a rovnako dôležitá vec, ľudia budú čoraz viacej nakupovať napríklad cez mobil čisto. Mm -hmm. Už aj to vidíme, že už vlastne veľmi veľa... Áno, že už to vlastne deje. Je to vlastne vec, ktorú máme neustále v rukách. No. Takže bude viac mobilných aplikácií. ich e shopy budú hlavne proste fungovať ako napríklad mobilná aplikácia. A budú sa snažiť ukazovať svoje produkty napríklad cez social no commerce, cez napríklad Facebook, Pinterest, TikTok taktiež. Takže ako keby to online nakupovanie bude prítomné všade. Čiže nebude to už iba čisto proste o webe, ale tá značka bude musieť byť naozaj proste rozšírená všade, kam sa človek pohne. Takže áno. No, to je naša budúcnosť. Náročná budúcnosť, hlavne to všetko ustať a keď teraz si predstavím, že ten e-shop vlastne jeden človek, tak... Tak ale v budúcnosti nebude možno, vieš, že narastie aj toto. A narastie aj tým a rovnako, ako som spomínala, aj to umelá inteligencia. To je taktiež vlastne cesta, ktorá bude týmto e-shopom pomáhať a rovnako aj my v ShopTete uh, budujeme produkt tak, aby to bolo udržateľné pre jedného, po prípade pre 5 ľudí, ale aby ten e-shop bol naozaj na 5 klikov, vrátanie uh, marketingu, logistiky, pricingu, takže my sa ako keby snažíme toto naozaj uľahčiť. Áno. Dobre, tak uh... Dostávame sa k poslednej otázke. Tu dávame všetkým našim milým hosťom. Je spoločná, ale môžete na ňu odpovedať akokoľvek spektra. Pýtame sa na to, že ak by sme chceli, aby ste nám dali radu poslucháčom nám v súvislosti s marketingom, čo by to bolo? Dobrá otázka. Konkrétne s marketingom. Ja som to spomínala a teda spomínam to už znova už asi piatýkrát. Je to tá kvalita myslieť na kvalitu, ale zákaznícky služieb, to musím teraz momentálne veľmi vypichnúť. Tým, že vlastne, ako som aj spomínala viackrát, aj to umelá inteligencia, áno, musíme si uľačiť nejakým spôsobom prácu, ale aj v zahraničí teraz vidíme trend, hovorí sa tomu, že super human touch. Mm -hmm. Ľudia si dokonca už v nejakých zahraničných e-commerce alebo firmách dokonca sú ochotní priplatiť za to, že keď budú volať na zákaznícku linku, tak, tak, tak neviem, sa spojia s človekom. <laughs> áno, že, že to nebude proste bod alebo niečo. Takže aj keď budem napríklad robiť s nejakým botom, uh, konkrétne v čete, tak čo najviac ho učiť proste robiť s tou ľudskou rečou, naučiť sa proste odpovedať naozaj veľmi proste diplomaticky príjemne, aby to znelo ľudsky. Takže kvalita zákazníckého servisu, to je podľa mňa úplne najviac dôležitá vec, ale nemyslím teda iba nejaké proste call centrum, ale aj teda to, že ten balík príde do dvoch dní. Niečo proste veľmi proste milé dám napríklad do toho samotného balíka. Takže naozaj proste kvalita od toho, ako ten web vyzerá, až dokým ten balík príde k tomu konkrétnemu človeku. Takže naozaj má ten, ten human touch proste počas celej tejto e-commerce cesty. Dobre, tak ďakujeme krásne za celý rozhovor, za tené informácie, za hľad do e-commerce na Slovensku a veľa zaujímavých myšlienok. Na no, tržíme palce. Ďakujem Ďakujem za pozvanie, dámy. Tak nech sa darí vám a nech sa darí aj, aj Shop.tetu, znátky, ktoré teraz vediete. No a milí poslucháči, ľúčime sa aj vám vám. Veríme, že vám bolo dobre. A môžete byť aj vy hostom v našom podcaste. Áno. Môžete byť hostom v našom podcaste, ak sa ozvete na e-mail monikazavinažlovo napíšete prečo, ako, za čo čo a my vám odpovieme. Takže dovidenia, do počutia. Ahojte.